Dámy a páni, máme tu novinku. Miesto, na ktorom sme ešte neboli. Väčšinou to boli hotely. Ale teraz máme úplne iné miestečko. A to sa dozviete neskôr vo videu. Jak to chceš dať? Ideme postupne stade, či staneme? Ja tam chceš! Badadam. Môžeš ísť hore. Idem hore. Hore. Kam ideš? Idem hore. Co tebe je? Badadam. Kam ideš? Idem hore. Hore. Pedro. Zakopeme. Dobrý deň, je niekto doma? Asi niekto. Ó, tu je nejaký mladý pán. Ale však toto vyzerá, keby bol nejaký dom tu na. A však toho poznám. Však to bol toto, minulotný. No. Tu nás si dať stoličku, zobrať kávu so sebou, zobrať nejakú knižku, prečítať si knižku a koniec leta. Ale my máme za chvíľu začiatok leta. No dobre, on to kčije. Tak ja viem. Čo nás čaká? Pozrime sa, čo nás čaká dole. Tu boli očividne sprchy. Sporak. Ešte záhradný stôl. Zapneme si svetlo. Záhradný stôl. Sporak. Tu boli ďalšie sprchy. Tio, krásne počasie máme. Ideme si na terasku niečo dať fajné. Máme tu luxusnú terasku, veľkú. Tio, tu taká grilovačka. To nie je zónu, ale celkovo poslední. To nás sa museli robiť aj nejaké action. Postaviť sa aj nejakú bašáru, ale nejaký. Tak toto tu je nádhera. Kopec miesta,
Motoresty v dnešnej dobe žiaľ už nie sú takou populárnou destináciou, ako to bývalo niekedy. Čo je na jednu stranu škoda, pretože keď si vezmeme tento motorest, celkovo prostredie, táto tu vonkajšia terasa s tou strechou a všetko, tak je to na jednu stranu aj škoda, pretože mohli to tu vyzerať v dnešnej dobe je super, top, pekne, príroda. Jediné, čo ma napadá, prečo asi tento motorest nebol nejak viac navštevovaný alebo obľúbený, kvôli čomu mohol aj náhodou zlyhať či skrachovať, je to, že sa nachádza trošku mimo frekventovaného úseku, takže je možné, že niektorí ľudia o tom ani nevedeli. Aj keď motorez je dlhodobo zatvorený, je obľúbeným miestom aj dnes. Ľudia sem nosia nadbytočný materiál, ktorý v domácnosti už nepotrebujú. Sú to rôzne chladničky, sporáky, železo, meď, Lince, šrubky, váničky, safe, vane, umývadla, regály, skrinky. Ideme sa trošku prebrodiť touto trávou. Pozrieme, čo nás čaká v týchto opustených, neviem ako to nazvať, budkách. Tak si myslím, že každá bude vyzerať rovnako. Vo vnútri žiadne. Takže skúsme pozrieť ešte do druhej, keď sa prebrodíme touto húštinou. Ale ako som hovoril, že v týchto budkách nič nenájdeme. Všetko je vypratané. Takže môžeme pokračovať ďalej v našich dobrodružstvách. Ale toto mesto je mesto. Toto miesto je malebné. Čiže ten krb je nádherný. Nerozumiem, ako tak malebné miesto, ako síce je mimoťah. Dobrý deň. Ale čo sa týka vybavenosti a prírody, toto je úplne luxus. Tu bola určite kuchynka. Tu bola kuchynka. Tu boli dvere na určite prísun tovaru. Kuchynka. Tu na výdajné okienka. Tyjo, ešte máme tu sranda, že to ešte nikto nevzal. Toto je všetko, hej? To nebol sa ich spomenúť. Malo by sa dať.
Takže prebrodíme sa tu trošku cez tú travu, keďže hustiny, je to tu zarastnuté. Chcel som sa dostať na ďalšie poschodie, tudy vede cesta. Nasleduje môjho kolegu. Ale tudy cesta nevede. Jak nevede, čo? Tak jo, no, tak ja pôjdu druhou. A ide hýbu. Tak asi ne. Tak asi ne, lebo je tu nejak upretá tá doska a nechcem to nejak, tak nebudem tam. Tu bola nejaká mini zahrádka. Nieco na štýlu, aké by si tu odkladali nejaké také keby vonkajšie veci, nie? Alebo čo také, čo používali v lete na zahrádke, alebo čo. Tak, pani a dámové, vítejte na ďalšom poschodí. Grafit top. A ako mohol vyzerať motorez v dnešnej dobe, tak to nie je známe, ale cez víkendy určite tu mohli byť nejaké žúrky. Petro! Raz taká žltá. A poďme. Pedro, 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 mi santa. Odchádzame z malebnej budovy Motorestu. Pýchou Motorestu môže byť aj dodávka, ktorá je priamo za mnou. No v dnešnej dobe tak opustená nie je, ako na prvý pohľad vyzerá. Elektrošoky na vaše hlavy. Je tam nejaký blázon. V dnešnej dobe Motoresty už nie sú takú populárnou destináciou, ako tomu bolo kedysi. Čo môžete vidieť aj v našom videu z tohto tu miesta. Dnes na tomto mieste už nenájdete takmer nič. Tak preto aj my definitívne zatvorme brány za týmto Motorestom a nechajme žiť aspoň jeho príbeh. Jeden príbeh sa tu skončil, ale druhý stále pokračuje. My pokračujeme ďalej. Dúfame, že sa vám dnešné video páčilo. Poďte s nami zisťovať, kde budeme na budúce. Pozdravom, tým Sektor Z.